Čaká nás ďalší súboj na karte do 73 kg. 3x3 minúty štýl boja Muay Thai sa predstaví tu v ringu i domáci zástupca Victory Gym Trenčín, ktorý má na konte niekoľko fantastických zápasov na práve i tejto pôde. Jeho súperom bude zástupca Omfa Gym Bratislava, ktorého meno fanúšikovia bojových športov už veľmi dobre poznajú, a je ním nik iný ako Jacob Mikula! Na ten zápas sa veľmi teším. Mikula je môj bývalý tímový kolega, takže ho dobre poznám a som zvedavý, ako si poradí. Do modrého rohu nám už nastupuje práve vychádzajúca hviezda Omfa Gymu Jacob Mikula. Ten absolvuje svoju premiéru v organizácii PML, no už teraz on naozaj má skúsenosti aj s tými ťažkými supermi. Na svojom konte má napríklad skalp Mateja Nusku a je to dnes taký stred dvoch generácií. Tu mladšiu, ako je jasné, zastupuje práve Jacob Mikula, proti nemu naopak skúsený domáci matador Jakub Dobiaš. Je vidieť, že Mikula je namotivovaný, vchádza do klietky, v očiach mu vidieť oheň, čiže teším sa na tento zápas. Nástupovku si vybral takú, že mám pocit, že padne štadión. Jacobovým súperom bude, ako som už spomínal, zástupca domáceho Victory Gym Trenčín, ktorý na tejto pôde odkrutil toho veľa pod taktovkou Tomáša Tadlánka a inak tomu nebude ani dnes. Jeho meno je Jakub Dobiaš! Skúsený domáci bojovník, ktorý patrí medzi tie absolútne stálice tejto scény. Od roku 2009 sa venuje tajskému boxu, takže už naozaj čo to stihol za ten čas preskákať. To, čo ho tak najviac zvykne brzdiť v tých zápasoch, tak to je jeho hlava. To, ako príde do zápasu nastavený, je to niečo, o čom už viackrát aj otvorene hovoril so svojím tímom. Ale naposledy mu to sadlo vynikajúco a tu v Trenčíne v januári porazil Mareka Novosada. Do toho zápasu nastupoval inak čerstvo po absolvovanom kempe v Tajsku, kde si práve poriadne vyvetral tú hlavu. Dobre sa tam nastavil. Toto je už zase nový príbeh, proti nemu ťažký, mladý, namotivovaný súper Jacob Mikula. Ale čo bude rozhodne na strane Jakuba Dobiaša, aj okrem skúseností, je domáca hala, ktorá ho bude hnať dopredu. Čaká nás zápas prvým číslom 5 do 73 kg, 3x3 minúty štýl boja Muay Thai. Modrý roh, Omfa Gym Bratislava, v rohu Igor Daniš a Ikos Ibrahimov. Má 178 cm, 73 kg a 23 rokov. Jeho skóre 11 víťazstiev, 7 prehier a jeho meno je Jacob Mikula! Červený roh. Victory Gym Trenčín, trenér Tomáš Tadlánek, má 174 cm, 73 kg a 31 rokov. Na konte v amatérskej časti kariéry 9 zápasov, v profesionálnej časti kariéry 40 zápasov. To nie je nik iný ako večný sympaťák a v ringu neskutočne tvrdý borec menom Jakub Dobiaš! Rozhodcom v ringu bude Tomáš Tkáč. Počuli sme podľa očakávania odozvu domáceho publika, ktoré reaguje na Jakuba Dobiaša. To je naozaj stálica tohto klubu, tohto prostredia.
tom Victory Gyme mi prídu, že sú taká rodina, vždy sa podporujú. Aj Monika Kochlíková bola na prvom zápase ich tímového kolegu, čiže príde mi to, ten Trenčín žije pre tých zápasníkov z toho Victory Gymu. Áno, snažia sa veľmi spolupracovať práve aj v rámci organizácie takýchto podujatí. Napríklad ring zvykne vždy stávať Rasťo Klimáček, ktorého dnes uvidíme v titulovom zápase. Jeden deň si to postaví a druhý deň v tom bojuje. Tak hádam si to naozaj postavil dobre, ale to je samozrejme otázka až jedného z tých ďalších zápasov. Teraz máme pred sebou duel vo váhovke do 73 kg, 3x3 minúty. Podľa tabule, ak by mala mať výškovú prevahu práve Mikula, ale keď som videl tento stardown, tak mi príde rovnako vysoký. Občas naozaj tie štatistiky nepotvrdia. Ukáže sa opak v realite. Keď už sme spomínali aj tú rodinnú atmosféru vo Victory Gyme, tak napríklad Kubo Dobiaš, práve on dal vo svojej firme prácu aj Aďovi Ertelovi, ktorý sa tak mohol presťahovať do Trenčína. A jeho uvidíme práve v tom nasledujúcom súboji. Duo začal peknými výmenami cez low kicky. Ale si zatiaľ tak oťukávajú, hľadajú si dobrú vzdialenosť. Neprišlo zatiaľ nejakým väčším výmenám. Oproti tomu predošlému súboju je to určite opatrnejší štart. Obaja sú si vedomi toho, že majú pred sebou možno až plné tri kola. Som sám zvedavý aj na to, ako opäť Jacobovi Mikulovi sadnú tie veľké rukavice a tie tradičné pravidlá tajského boxu. Od Mikulu teraz bol pekný tip. Dobíja sa zarazil až dolan. Mikulem príde taký aktivnejší, hľadá si vzdialenosť. Pekný hak. Tam ho Dobiaž nachytal. Naskúšaj koleno, ale nenašlo svoj cieľ. Príde mi, že Mikula si hľadá nejakú, alebo obidvaja si skôr hľadajú nejakú výmenu, čo vedia využiť. A snažia sa toho super nachytať. Je veľmi vidieť, že teraz došli skúsenejší chalani, že sú technickejší, hľadajú si tam ten priestor. Samozrejme, aj to rozloženie síl naozaj počítajú s tým, že to môže byť dlhšie. Ale aj úderom veľa vyhnú sa, tí uhyby majú o mnoho lepšie, nepadá všetko na tú hlavu, čiže môžu o mnoho tvrdšie a nevedia sa zasiahnuť. Jacob Mikula a jeho profiskóre 11-7, takže už takmer 20 zápasov v profi ringu, kdežto Kubo Dobiaš, ten má 40 absolvovaných zápasov medzi profesionálmi, čo je poriadna porcia. Ale v dueli mi neprídu takú, že tí skúsenosti sú jednoznačne na strane Dobiaša, prídu mi obidvaja skúsení, obidvaja si pekne lakeť od Dobiaša. Koniec prvého kola. Teraz dám ti takú zložitú otázku, ako by si to nabodoval, no? Neviem ti takto povedať, lebo žil som sa do toho zápasu, sledoval som každý uhyb, až som to pomaly zabudol komentovať. Čiže neviem si úplne neviem si to ani nabodovať v hlave teraz. Lebo riešil som to aktuálne, každý úder zvlášť. Ty to ako vidíš? Sám neviem, aj preto som sa ťa pýtal, či náhodou nevieš. Na koho stranu to mohlo ísť? Veľmi vyrovnané, obidvaja hľadali si vzdialenosť, obidvaja si skúšali nejaké veci. Myslím si, že v druhom kole sa to viac rozbehne a
bude tam vidieť už tú stratégiu, kto na čo to chce hrať. Áno, obaja sa už oťukali, spoznali v tej prvej trojminútovke, teraz sa to možno trošku už viac aj otvorí. Aj keď rozhodne sledujeme teda zaujímavý zápas, viac technickejší oproti tomu, čo sme možno videli predtým. A na obidvoch je vidieť, že si to užívajú, dobíja sa žene ten domáce prostredie, fanúšikovia, a Mikula všeobecnosti má rád ten boj a je vidieť, že sa s tým baví. Keď sme tu boli naposledy, na začiatku tohto roka, keď tu sledujeme už naozaj ostré výmeny, tak Victory Gym mal fantastickú bilanciu, myslím, že na tom januárovom podujatí 6-0. Dnes už vieme, že bezchybní nebudú, ale stále si chcú pripísať čo najviac víťazstiev. Obe dvoch chalanov musím pochváliť, lebo idú krásne výmeny, krásne tam hľadajú tí. Tak prvé kolo vyhral Mikula, podľa bodový. Ale opäť je vidieť, že nezhodli sa všetci traja. Je to ťažký oriešok bodovať tento duel. Minimálne to prvé kolo. No, tam raz zahrozil Mikula tým kolenom. Počujem Igora Daniša z rohu, ako kričí na Mikulu, že má robiť veci, čo majú nakysané. Tak som zvedavý, že ako sa to teraz rozbehne. Dobíjaš pekne zachytil ten round kick. Dobíjašovi padá trošku tá predná ruka, tak som zvedavý, či to Mikula objaví a nájde tam ten priestor, doručí nejaký tvrdší hák. Na druhú stranu aj v prvom kole sa mu podarilo párkrát prebrať útok Mikulu. Dobíjaš sa smeje na ten jab, že nič nebolo, môžeme ísť tvrdšiu hru. Pekná kombinácia, zakončená kolonom. Pokus o spinning backfist nenašiel svoj cieľ. Posledných 20 sekúnd druhého kola. Príde mi Mikul lepšie v tom postoji, ale dobíjaš lepšie zachytávať tie roundkicky. A presne na tom to dokáže bodovať ten duel. Tam ku koncu došlo trošku zakázanému úderu do chrbtice, kde by nemal smerovať lakeť. Igor Danič tam jasne vysvetlil Mikulovi, čo má robiť. A Mikula to nasáva. Na druhej strane tam mi to príde, že pokračuje v tom, čo robíš. Minimálne v tej prvej časti prestávky bolo v oboch rohoch badať takú tú urgenciu. Kto ti príde v lepšej forme po týchto dvoch kolách? Na mňa osobne tak zatiaľ pôsobí Dobiaš. Ja som v tomto zápase trošku zaujatý Mikulov, lebo je to predsa môj tímový kolega, bývalý. A taktiež aj veľmi dobre poznáš. Tak, aj tak osobne trošku fandím. Vidíme tu výsledky druhého kola. Kubo Dobiaš. A diváci šíme.
To znamená, že u jedného rozhodcu vlastne Kubo Dobiaš vedie 2-0 a na ďalších lístkoch je remíza momentu. Ale vidieť, že Mikula sa rozbehol. Mikula ide po úkonci. Teraz veľmi nepríjemne trafil. Tam dopadol rozkrok. Ale áno. To bola dlhšia kombinácia a uteklo mu to tam. Keby tam neskočil rozhodca, tak... Neprínoské pre Kuba Dobiaša, ale vyzerá to, že už to vyskakal. A môžeme pokračovať. Akurát, keď sa tam Mikula rozbiehal. Toto bolo veľmi vyčiateľné, tento spinning back kick. Hala ženie Ropreru, svojho domáceho bojovníka. Raz aj Dobiaš videl dopredu, o čo sa Mikula bude pokúšať. Dal si na to pozor. Je vidieť, že sú skúsení a dobre čítajú toho supera, obidvaja. Tá zápasová skúsenosť tam je vidieť. Menej ako 100 sekúnd do konca. A rozhodnuté zatiaľ rozhodne nie je. Pekné kolena v klinči od Mikulu. Počujeme aj z rohov avizovač, posledná minúta. To víťazstvo je stále vo vzduchu. A to je vidieť tú mladickú dravosť, že Mikula chce ísť dopredu, tlačí to. A Dobiaš už trošku zvazuje a čaká na to správny moment, keď zaútočí. Dvakrát tam Mikula vyštartoval, môžeme sa ocitli v klinči. Pekný strh. Už iba 30 sekúnd. Cítiť aj v hale veľké napätie, ako to dopadne. Dobiaš si skontroloval aj čas. Desať sekúnd už nám odbilo. Tu už sa nič nestane. Máme za sebou ďalší parádny súboj. O výsledku rozhodnú bodoví rozhodcovia. Ja si vôbec netrúfam povedať, na koho stranu to pôjde, ale že vôbec. Toto posledné kolo bolo veľmi vyrovnané. Ale asi by som to dal Dobiašovi, lebo Mikula všetko, čo triafal, tak triafal väčšinou do krytu. Mal tam pekné také kadencie, také útoky pekné, ale nie je úplne veľa tam toho natriafal. A Dobiaš za to o dosť menej udieral, ale keď trafil, tak už to bolo o to presnejšie. V týchto pomalých záberov je vidieť, že Mikula to väčšinou trafal do krytu a Dobiaš to pekne preberal a keď trafil, tak to bolo väčšinou presné. Ale už som sa niekoľkokrát tento večer mýlil, tak som zvedavý, ako to dopadne. Poznáme výsledok krásneho zápasu s pravým číslom 5. Rozhodca číslo 1 konštatoval, že 29-28 víťaz Jiroch Modrý. Rozhodca číslo 2 konštatoval, že 29-28 víťaz Jiroch Červený. Rozhodca číslo 3 konštatoval, že 30-27 víťaz Jiroch Červený Jakub Dobiaš! Kubo, cítil som tam z tvojej strany, samozrejme nervozitu, bol to vyrovnaný zápas, mimoriadne kvalitný. Ako si sa cítil počas priebehu tohto súboja? Jakub Dobiaš,
nový je späť! Nový Jakub Dobiaže späť, tešíme sa na tvoje pokračovanie, určite príbeh teda má ďalšie epizódy, ale zhodnoťme si troška ten dnešný zápas. Tak bol som tu outsider čistý, takže haló, peniaze, percenta berem, hej. Nebol to jednoduchý fight, siahol som si na dno, ako vždy. A ja si myslím, že Jacob je fakt, tak patrí medzi slovenskú elitu bojovníkov a tak ideme ďalej. Ešte jeden, dva zápasy a budem chcieť ja titul od organizátorov. Tomáš to bude určite ešte počuť od teba niekoľkokrát, že Tomáš, daj mi ten titulový boj neskôr. A haló, ten malý trpaslík z Prahy, ten čo ničí ľudí na ulici, tak kde je, haló? Meno? Tadeáš Rudička! Príde na teba! Jakub Dobiaš, si vrtol do Tadeáša Ružičku. Nečakal som, ťa prekvapil. Tu sú praví šampióni, prídi sem a uvidíme. Chcem ťa! Jakub Dobiaš podáva vyhlásenie do sveta bojových športov. Chcel by si to rozdať priamo teda s Mavarom. Uvidíme. Organizátori majú posledné slovo, to je moja veľmi dôležitá veta, ktorá musí platiť. Kuby, čo ťa čaká teraz, v najbližšom období? Veľká výzva. Budem otec. Jakub Papa Dobiaš, fantastická informácia. Koľko mesiacov ste teraz? Piatý. Ideme do šiestého. Nádherné. Treba si to užiť, budú to krásne časy. Ale Tadeáša Ružičku to neminie, nebojte sa. A prečo ho tu spomínam? Lebo ide s Jacobom o titul, hej? Teraz som Jacoba porazil a ten malý zmrt z Prahy si len vyberá samých slabých chalanov, čestiak Jacobovi, hej? Ale myslím tým influencerov z toho Clashu, alebo čo to je, z tých sračiek. Tak ja som tu stále. Dámy a páni, Kubo nám dal aj po zápase, klobučík dole pred tebou. Naozaj, ty sa uvoľnil. A ešte raz potlesk pre budúceho otca Jakuba Dobiaša.